Vedeli ste, že môžete skenovať konkrétne wellness produkty? Skupiny produktov sú výborným spôsobom, ako rýchlo a jednoducho predstaviť oleje klientovi. Disponujeme skupinami produktov, ako sú štartovacie sady, doplnky, oleje a zmesy. Je možné vytvoriť vlastné skupiny produktov pre oleje, ktoré máte alebo používate na podujatiach či v podnikaní. Z domovskej stránky kliknite na tlačidlo menu v ľavom hornom rohu. Vyberte skupiny produktov. Tu môžete vidieť zoznamy, ktoré Itovi ponúka a vaše osobné skupiny. Ak chcete vytvoriť novú skupinu produktov, vyberte ikonu plus v pravom dolnom rohu. Pomenujte skupinu. A vyberte požadované produkty. Stlačte uložiť. Vyberte skupinu a kliknite na upraviť. Vyberte alebo zrušte výber produktov a kliknite na uložiť. Pred skenovaním si môžete vybrať, ktoré skupiny produktov chcete skenovať. Nezabudnite ich pozvať, aby dostali kompletný sken neskôr.